Z toho 5-6 minut spamatávali, kým si dostali zase do toho tempa našeho. Neviem, no dneska ani nejak presko by sme nemali, že by sme mali čo využiť a vlastne Boha nás hlával, z protiútoku sme nestali. Úvod to máme dobrý, vlastne veľa šanci, ale čo, chyba trošku šťastie v koncovke, alebo dôraz? Úvod bol dobrý, lenže výsledok nebol nejaký, že mega prázdnivý, takže z tých šancí sme vyťažili minimum zasa a z našej strany to bola prvá tretina z močného strelu a to sa nám nepodarilo. Potom to mám trošku klesajúcu tendenciu, čo zastavuje sa možno uznáva, alebo čím to vysvetlo? V každom zápase sa vyskytne fáza, keď je tá únava a potrebujeme sa nejak nakopnúť a dneska nejak nám vedúca nejak neposkytol presilovku, aj keď tam pár faulov bolo a to sa nemožne.